Čo moja? Dáme anal? Čo? Zabavíme sa troška. Prc. Neboj sa, dám ti dobre odzadu. Sa potrebujem dobre vytrískať, som dlho nejebal. Čo? Čo taký dobrý anal není zlý. Treba trtkať. Tešíš sa? Dáme dobre do tela. Budeme vysmátí. O tom je život. O tom to je! Do piče. Dáme šmakovečku, ne? Také dobré áčko, ty kokos. Dobre si zatrtkáme. Ty budeš spokojná, ja budem spokojný. Čo nám chýba do piči? Život je pekný. Treba jebať. Jak blázen. Už mi trpne noha trošku, víš? Tá stredná. Tešíš sa? Ty jebeš často? Málo ne, že? Ne, pohoda, zabavíme sa, víš čo hovorí kamošov foter. Treba jebať a ničoho sa nebáť. Toto milujem do piče. Tak človek sa teší, víš, že si dobre zaondí a dajú červenú. Koho to zaujíma? My sa chceme zabávať, ne, mladí, pri sile. Jaj. Dobrá si do piče, už som je postavil trošku. Dobre to bude, neboj sa. Máš rada aj predehry? Čo? Spravím si striptíščok. Počúvaj, život je pekný, treba si dobre zajebať a hotovo. Nebudeme z toho robiť drámu. Dáme dobre do prdelky a pôjdeme vysmatí obidvaja. Treba jebať. Nezaspívaš niečo? 16 rokov nemala, keď začala dávať. Vydala sa za takého, čo mu nechcel stávať. Jačmeň, hej, kedyže ťa dievča načnem. Dobre, ne, do piče, rundové pranostiky, či jak sa to volá, do piče.